Zdravím, som Peter Šulek a toto sú Flinty.sk. Keďže mám v ponuke jednu celkom zaujímavú guľovnicu, ktorých podľa mňa na Slovensku nebude veľa, chcem vám ju predstaviť trošku bližšie a možno aj trošku zvnútra. Je to guľovnica od Blazeru, teda od veľmi známej značky, ale určite menej známy model. Je to model SR830 a dokonca v ľavostrannom prevedení, ktorých bolo vo svojej dobe naozaj veľmi málo a bolo celkom náročné ju nájsť a zohnať. Čo je ale zásadný rozdiel oproti guľovniciam Blazer R93 a R8, to je záver. Nie je priamoťažný, tak ako u R93 a R8, pretože pred týmito modelmi Blazer robil guľovnice s klasickým otočným odsuvným uzáverom, taký ako poznáme povedzme z Mauseroviek. Takže zdvih hore, ťah k sebe a opäť. No a dokonca, ako som spomínal, v ľavostrannom prevedení. Poďme sa teda pozrieť, čo skrýva vnútri. Najprv záver. Už aj tento model guľovnice mal handšpanung, ktorý sa naťahuje pomocou tohto tlačidla a spúšťa sa pomocou tlačidla pre ľavákov, teda na ľavej strane, takýmto jedným pohybom. Záver sa vyberá pomocou stlačenia tejto malej poistky, čiže stačí takto stlačiť a pekne v lyžinách vyjde von. 3 ozúbenia uzamykajú priamo do hlavne, takže maximálna bezpečnosť. No. Tu sa nachádza, tak ako pri neskorších modeloch, plastová schránočka na náboje. V podstate takto vidíme vnútro. Predpažbie môžeme zložiť pomocou jedného šrobu. Hotovo. No a takto to vyzerá pod ním. Predpažbie je zachytávané trňom do tejto pozlatenej konzoly. Takto vyzerá 830 znútra. Hlaveň je upevňovaná do tela pomocou tohto imbusového šrobu. Čiže to je štvorka. Čiže už pri tomto modeli Blazer myslel na možnosť výmeny hlavní. A je to. Hlaveň v dĺžke 60 cm. Na prvej polovice dĺžky je zapuzdrená do tak nejakého 8-hranného púzdra. Na ňom sú osadené základne švenkovej montáže a v tomto kuse aj neskôr dodávaná krátka výverlišta pre osadenie nejakého kolimátoru, povedzme. Takže takto to všetko vyzerá. Záver. Veľmi pekné telo. A poďme to zložiť naspäť. Záver. Hotovo. Blazer SR830.